Vážená pani prezidentka, vážený pán predseda Národnej rady, vážený pán predseda vlády, vážený pán predseda Ústavného súdu, vážený pán podpredseda vlády a minister hospodárstva, vážená pani ministerka spravodlivosti, vážený pán minister zahraničných vecí a európskych záležitostí, vážený pán minister školstva, vedy, výskumu a športu, vážený prítomný. Dovolte, aby som uviedol ústavný akt prijatia demisií členov vlády a vymenovania členov vlády. V súlade s článkom 116 odsek 2 ústavy podal Richard Sulík 31. augusta 2022 demisiu na funkciu podpredsedu vlády Slovenskej republiky povereného riadením Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová podľa článku 102 odsek 1 písmeno G ústavy prijíma demisiu podpredsedu vlády Slovenskej republiky povereného riadením Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky Richarda Sulíka. Prosím pána Richarda Sulíka, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky a prevzal z jej rúk dekrét o prijatí demisie. Prezidentka Slovenskej republiky podľa článku 102 odsek 1 písmeno G a článku 111 ústavy na návrh predsedu vlády vymenúva Karla Hirmana za člena vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky. Prosím pána Karla Hirmana, aby podľa článku 112 ústavy zložil sľub, ktorého text prečítam. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem plniť v záujme občanov. Budem zachovávať ústavu a ostatné zákony a pracovať tak, aby sa uvádzali do života. Prosím pána Karla Hirmana, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky, zloženie sľubu vyjadril slovom sľubujem, prevzal z jej rúk dekrét o vymenovaní a svojím podpisom potvrdil zloženie sľubu a prevzatie dekrétu. V súlade s článkom 116 odsek 2 ústavy podala Mária Kolíková 5. septembra 2022 demisiu na funkciu členky vlády Slovenskej republiky poverenej riadením Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová podľa článku 102 odsek 1 písmeno G ústavy prijíma demisiu členky vlády Slovenskej republiky poverenej riadením Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky Márie Kolíkovej. Prosím pani Máriu Kolíkovú, aby predstúpila pred prezidentku Slovenskej republiky a prevzala z jej rúk dekrét o prijatí demisie. Prezidentka Slovenskej republiky podľa článku 102 odsek 1 písmeno G a článku 111 ústavy na návrh predsedu vlády vymenúva Viliama Karasa za člena vlády a poveruje ho riadením Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Prosím pána Viliama Karasa, aby podľa článku 112 ústavy zložil sľub, ktorého text prečítam. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem plniť v záujme občanov. Budem zachovávať ústavu a ostatné zákony a pracovať tak, aby sa uvádzali do života. Prosím pána Viliama Karasa, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky, zloženie sľubu vyjadril slovom sľubujem,
prevzal z jej rúk dekrét o vymenovaní a svojím podpisom potvrdil zloženie sľubu a prevzatie dekrétu. V súlade s článkom 116 odsek 2 ústavy podal Ivan Korčok 5. septembra 2022 demisiu na funkciu člena vlády Slovenskej republiky povereného riadením Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová podľa článku 102 odsek 1 písmeno G ústavy prijíma demisiu člena vlády Slovenskej republiky povereného riadením Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Ivana Korčoka. Prosím pána Ivana Korčoka, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky a prevzal z jej rúk dekrét o prijatí demisie. Prezidentka Slovenskej republiky podľa článku 102 odsek 1 písmeno G a článku 111 ústavy na návrh predsedu vlády vymenúva Rastislava Káčera za člena vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Prosím pána Rastislava Káčera, aby podľa článku 112 ústavy zložil sľub, ktorého text prečítam. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem plniť v záujme občanov. Budem zachovávať ústavu a ostatné zákony a pracovať tak, aby sa uvádzali do života. Prosím pána Rastislava Káčera, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky, zloženie sľubu vyjadril slovom sľubujem, prevzal z jej rúk dekrét o vymenovaní a svojím podpisom potvrdil zloženie sľubu a prevzatie dekrétu. V súlade s článkom 116 odsek 2 ústavy podal Branislav Gröling 5. septembra 2022 demisiu na funkciu člena vlády Slovenskej republiky povereného riadením Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová podľa článku 102 odsek 1 písmeno G ústavy prijíma demisiu člena vlády Slovenskej republiky povereného riadením Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Branislava Gröhlinga. Prosím pána Branislava Gröhlinga, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky a prevzal z jej rúk dekrét o prijatí demisie. Prezidentka Slovenskej republiky podľa článku 116 odsek 7 ústavy určuje Eduarda Hegera, predsedu vlády Slovenskej republiky,
za člena vlády Slovenskej republiky, ktorý bude dočasne spravovať veci ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Prosím predsedu vlády Eduarda Hegera, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky a prevzal z jej rúk dekrét. Vážení prítomní, nasleduje príhovor prezidentky Slovenskej republiky. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán predseda Ústavného súdu, vážení páni ministri, dámy a páni, dovolte mi, aby som sa najskôr prihovorila odchádzajúcim členom vlády. Vážený pán Sulík, pani Kolíková, pán Korčok, pán Gréling, vaše demisie sa mi neprijímali ľahko. Viedli ste dôležité rezorty a najmä počas pandémie, vojny u nášho východného suseda a s ňou súvisiacou energetickou krízou stala na vás veľká zodpovednosť. Spájali sa s vami očakávania a boli ste preto aj častým terčom kritiky. Vaša práca sa nedá hodnotiť komplexne, keďže končíte v polčase a mnoho začatých vecí sa bude ešte len implementovať. Preto spomeniem vo svojom príhovore to, s čím spojení budete, čo po vás ostane. Vy, pani Kolíková, ste očakávania verejnosti naplňali zvýšením ochrany obetí trestných činov, lepším zaisťovaním majetku z trestnej činnosti a predovšetkým súdnou reformou, ktorá, hoci bola vnímaná kontroverzne, prinesie väčšiu špecializáciu súdov a dúfajme zlepší aj prístup k spravodlivosti. Osobitne chcem vyzdvihnúť zriadenie Najvyššieho správneho súdu. Vy, pán Korčok, ste úspešne obhajovali národné a bezpečnostné záujmy Slovenska v zložitom období vojny u nášho východného suseda. Naše postoje k európskej a transatlantickej spolupráci dnes nie sú do počtu a u našich partnerov vzbudzujú rešpekt. Aj vďaka vám je dnes Slovensko v zahraničí vnímané ako spoľahlivý partner, ktorý mal v zložitej dobe jasno v hodnotách. Vy, pán Gréling, ste naštartovali tak potrebné reformné kroky k vytváraniu podmienok na začleňovanie a kvalitnejšie vzdelávanie detí so špeciálnymi potrebami, vrátanie detí so zdravotným znevýhodnením. Rozbehli ste dôležitú kurikulárnu reformu, viedli ťažký zápas o reformu vysokých škôl a najmä o to, aby naše deti, žiaci a študenti ani počas obmedzenia prezenčnej výučby nestratili kontakt so školou a mohli sa ďalej učiť a vzdelávať. O vás, pán Sulík, je známe, čo ste neurobili a čo ste nenakúpili. Dovolte mi pri tejto príležitosti povedať najmä to, o čo ste sa pričinili.
Predovšetkým o vstup ďalšej veľkej automobilky na Slovensko, ale aj ďalších investorov. O zlepšenie podnikateľského prostredia, výstavbu nových priemyselných parkov, posilnenie diverzifikácie zdrojov plynu, vrátanie vytvorenia zásob plynu, ktoré sú druhé najvyššie v Európskej únii. Zo slov na tlačovej konferencii, na ktorej ste oznamovali podanie demisií, bola u každého z vás cítiť vôľa pokračovať v rozpracovaných agendách, no vo funkciách ste už pokračovať nechceli. V jednom z komentárov o demisiách bol uvedený citát z knihy Muž bez vlastností. Hlavný hrdina románu v ňom hovorí aj tieto slova. Dovolte mi, aby som označil za prazvláštnu situáciu, keď to nejde ani späť, ani vpred a súčasná chvíľa sa tiež javí ako neznesiteľná. Koniec citátu. Z vašich slov sa dá predpokladať, že to vyjadruje chvíľu, ktorá u vás rozhodla. Myslím si, že v politike platí pravidlo hľadať kompromis so svojimi partnermi do poslednej chvíle a zvlášť, ak sa nachádza krajina v kríze. Rovnako je však zodpovednosťou a právom každého politika pomenovať aj moment, keď už dohoda nie je možná, pretože sám jej prestane veriť a dohoda bez základnej dôvery v partnerov by už bola na škodu všetkým. Vy ste tento moment pomenovali a rozhodli sa z vlády odísť. A ja toto vaše rozhodnutie rešpektujem. Zostáva za vami veľa urobenej práce, no na realizáciu vašich rozhodnutí a reforiem sa už musíte spoľahnúť na vašich nástupcov. Rovnako, ako sa oni musia spoľahnúť, že aj vy podporíte ich návrhy, ktoré pomôžu udržať spoločenský zmier a odvrátiť prepad životnej úrovne našich spoluobčanov. Pretože o nič menšie v tejto chvíli nejde, ako o to previesť našu krajinu krízou a pomôcť ľuďom, ktorých kríza môže zraziť na kolená. Väčšie nároky budú samozrejme kladené na vás, pán premiér, pretože pokiaľ ste sa doteraz mohli opierať o koaličnú zmluvu a väčšinovú podporu v parlamente, odteraz sa musíte zaobísť bez tejto opory. Úspech vlády a aj vás osobne bude teda najviac závisieť od vôle a schopnosti posudzovať stranícky a verejný záujem a robiť rozhodnutia najmä v prospech záujmu verejného. Do funkcií nových ministrov ste navrhli odborníkov, čo v napätej politickej situácii považujem za prezieravé a správne rozhodnutie a dovolte mi ho aj na tomto mieste oceniť. Menej oceňujem fakt, že medzi ministrami, ktorých som dnes vymenovala, chýba minister alebo ministerka školstva. Hoci práve rezort školstva patrí medzi tie, ktoré záujem vlády potrebujú najviac. Poverila som vás jeho vedením s požiadavkou, aby ste mi meno nového ministra alebo ministerky oznámili čo najskôr. Energetická kríza sa týka aj školstva. A zriaďovatelia škôl a tiež učitelia a učiteľky a všetci zamestnanci škôl potrebujú mať istotu, že slúbenej pomoci sa im dostane a ďalšiu krízu už nestrávia v provizóriu. Vážení páni ministri, ste rešpektovanými osobnosťami vo svojich oboroch. Určite však viete, že iba toto dnes nestačí. Do svojich funkcií nastupujete v čase, keď je verejnosť vo vrchovatej miere presýtená a unavená spormi, ktoré nikam nevedú. Navyše v čase, keď na akýkoľvek zákon alebo opatrenie budete potrebovať aj hlasy svojich politických oponentov alebo súperov. Vážený pán minister hospodárstva, s rezortom, za ktorý ste prevzali zodpovednosť, sú bez pochyby spojené najväčšie očakávania, ale aj najväčšie obavy. Energetická kríza, ktorej čelíme, má v mnohých prípadoch až bytostné dôsledky. Som rada, že rezortu sa ujímate ako skúsený expert v energetickej oblasti. V našom rozhovore ste mi potvrdili, že situácia ohľadom nášho energetického zabezpečenia je lepšia ako pred niekoľkými mesiacmi. Nie je teda dôvod ani na revanšizmus, ani na vyvolávanie paniky vo verejnosti a celú svoju energiu tak budete môcť venovať príprave dohôd, úsporných opatrení a opatrení, ktoré ceny energie udržia v primeraných medziach a pomôžu ohrozeným domácnostiam, podnikom, ale aj verejnému sektoru.
Je samozrejme dôležité neustále zlepšovať aj kvalitu nášho podnikateľského prostredia, ktoré je základným pilierom našej ekonomiky a podporuje ďalšie investície na Slovensku. Vážený pán minister zahraničných vecí, rovnako ako váš predchodca ste skúsený diplomat s jasnými európskymi a transatlantickými postojmi. Potrebu kontinuity našej zahraničnej politiky vám nemusím pripomínať, lebo sám ste sa na nej podieľali. Ako expert na bezpečnostnú politiku si dobre uvedomujete všetky súvislosti ruskej vojenskej agresie na náš kontinent a na bezpečnosť Slovenska. Očakávam preto, že ešte viac budete tlmočiť slovenskej verejnosti a prispojete tak k väčšej odolnosti našej spoločnosti voči hybridným hrozbám z východu. Vážený pán minister spravodlivosti, ako advokát ste si vybudovali rešpekt kolegov, ktorých ste Slovenskej advokátskej komore reprezentovali. Príchodom na ministerstvo spravodlivosti si však musíte získať rešpekt všetkých zložiek, ktoré sa podieľajú na zabezpečovaní spravodlivosti. Zo všetkého najviac však rešpekt verejnosti, ktorá dlhodobo v téme spravodlivosti od všetkých jej predstaviteľov očakáva nielen technokratické právne konštatovania, ale predovšetkým jasné hodnotové postoje. Včera sme mali na túto tému veľmi otvorený rozhovor. V dobe relativizácie všetkého treba práve z najvyšších pozícií pripomínať, že právo a spravodlivosť nie sú hodnotovo neutrálne a že služba spravodlivosti si vyžaduje jasné postoje a odvahu ich komunikovať. Vážené dámy, vážení páni, politika je o umení možného, je o nutnosti hľadať prieniky, dohody, kompromisy. Aby sa z nás však nestali muži a ženy bez tvári alebo bez vlastností, kompromisy by sa mali diať iba v názorovej, ale nikdy nie v hodnotovej rovine. Veľmi vám všetkým, takisto aj občanom želám, aby ste zvládli svoju zodpovednosť a viedli svoje rezorty tak, ako to od vás ústava vyžaduje a občania očakávajú. Ďakujem za pozornosť. Vážená pani prezidentka, vážený prítomný, ústavný akt je týmto ukončený. V mene prezidentky si vás dovolím pozvať na krátke stretnutie do prijímacieho salóna.